Mladá žena objavila v spálni mrtvé tělo svojej matky. Len tak tam ležala. Vedela som, že je mrtvá, ale nechcela som tomu uveriť. Bola to vražda? Zaujímalo ma hlavne, kto to urobil a ako zomrela. Novinárka, ktorá sa snažila odhaliť odpovede, objavila ďalšiu záhadu z minulosti. Objavila som ďalšie meno spred 25 rokov. Dve záhady z Michiganu, ktoré mali niečo spoločné. Lásku. Povedala, že je veľmi milý. Bol to pán dokonalý. Pán božský. Dostal sa jej pod kožu a začal ju kontrolovať. Ona mu na to naletela. Informátorka, ktorá spolupracovala s políciou, zmenila názor. V tom čase už doňho bola zamilovaná. Áno. A dve rodiny pozostalých rozmýšľali, či sa niekedy dočkajú spravodlivosti. Vedela, že niečo nie je v poriadku. Chcem len poznať pravdu, chcem dostať odpovede. Potom boli 25-ročné tajomstvá. Narazila som na spis a hneď som to vedela. Konečne odhalené. Tammy ani Marta už nemohli nič povedať, musela som to spraviť ja. Vražda v Ypsilanti, vyšetrovanie Keitha Morrisona. Ann Harbor, Michigan, február 2018. Keď reportérka Darcy Morenová sedela pri svojom pracovnom stole, na obrazovke sa jej objavil e-mail. Bola tam informácia o tom, že niekto zomrel a otázka, či vieme, kto ju zavraždil. Tento e-mail od neznámeho odosielateľa nasvedčoval tomu, že došlo k vražde. Obeťou mala byť údajne žena menom Marta. Marta Agnewová. Pre nás miestnych reportérov to znelo desivo. Zdalo sa, že anonymný odosielateľ vedel niečo, čo ešte nebolo zverejnené a chcel sa dozvedieť viac. Kto to urobil? Ako zomrela? Bola to pre nás prvá informácia o úmrtí. Polícia nás o ničom neinformovala. Čo ste spravili? Hneď som zavolala na políciu. Keď ma na niekoho prepojili, nepovedali mi toho veľa. Povedali, že si to preveria. Bolo to veľmi znepokojujúce, pretože sme veľmi dlho nedostali jasnú odpoveď. O niekoľko dní neskôr úrad šerifa v okrese Washtenaw konečne potvrdil, že nedávno došlo k úmrtí ženy, ale ešte stále neposkytli žiadne informácie o tom, ako sa to stalo. Darcy neprestala naliehať a asi o týždeň neskôr dostala ďalšiu informáciu. Polícia oznámila, že nešlo o náhodný incident. Mohlo to znamenať veľa rôznych vecí, napríklad samovraždu alebo neúmyselné predávkovanie. Bolo na tom niečo podozrivé. Darcy začala skúmať verejné záznamy, aby zistila čo najviac o tomto záhadnom úmrtí. Tento prieskum, ako sa to niekedy stáva, ju však zaviedol niekam úplne inám. Niekoľkokrát narazila na meno inej ženy, ktorá bola s Martou Agnewovou nejako prepojená. Darcy toto meno však nikdy predtým nepočula. Išlo o ženu, ktorá dávno predtým zmizla bez jedinej stopy. Volala sa Tammy Najverová. Tammy Najverová bola podľa záznamov, ktoré Darcy objavila, už 25 rokov nezvestná. Nikdy nebola nájdená a jej prípad bol takmer úplne zabudnutý. Asi v ten alebo nasledujúci deň sme mali stretnutie s celým tímom. Povedala som im, že niečo mám. Neviem, či je to dôležité, ale zdá sa, že by malo. No zatiaľ neviem prečo. Keď som začala hovoriť o tom prípade spred 25 rokov, moja šéfka ma prerušila a opýtala sa, či ide o Tammy Najverovú. Hneď som sa opýtala, odkiaľ to vie. Darcyna šéfka jej vysvetlila, že na tomto prípade pracovala ako mladá reportérka. Istý čas to bol v miestnych správach veľký príbeh. Ako na to zareagovala? Bola dosť šokovaná. Darcy vyhľadala všetky záznamy o prípade Tammy Najverovej. Neodhalila pritom len jednu záhadu, ale aj príbeh frustrovaného policajného oddelenia, ktoré ju nedokázalo vyriešiť. V záznamoch o prípade Tammy Najverovej našla niekoľko prepojení medzi oboma ženami, medzi Tammy a Martou, aj keď ich prípady oddeľovalo 25 rokov.
Začali sme hovoriť o tom, aké ďalšie kroky podnikneme. Uplynulo 25 rokov, nevedeli sme, o čo presne ide. A nevedeli sme, ako je to spojené s naším prípadom. Boli sme vo veľmi komplikovanej situácii. V snahe vyriešiť tento komplikovaný prípad sa Darcy musela vrátiť do jedného horúceho augustového rána roku 1993 do mesta Ypsilanti v Michigane. Ypsilanti je malé mesto na západ od Ann Arbor. Miestni obyvatelia hovoria, že je to mesto, ktoré funguje ako malé mestečko. V to ráno si v Ypsilanti niekto všimol auto. Bolo opustené na okraji rušnej cesty. Dvere na strane vodiča boli otvorené a kľúče boli v zapaľovaní. Kde bolo to auto? Neďaleko areálu miestnej univerzity pri rieke Huron. Bol to modrý kabriolet model Mercury Marquis z roku 1979. Pravdepodobne ho považovali len za možnú prekážku na ceste. Auto teda bolo odtiahnuté na policajné parkovisko, kým sa nemohli spojiť s majiteľom. O niekoľko hodín neskôr zazvonil telefón na okresnom úrade šerifa. Na linke bola žena, ktorá chcela nahlásiť, že jej kamarátka je nezvestná. Jej kamarátka sa volala Tammy Najverová. Tammy bola krásna a výnimočná 24-ročná žena. Mala jedinečnú osobnosť. A keď vošla do miestnosti, vždy upútala pozornosť. Kristýna, ktorá stojí napravo, bola Temina staršia sestra, ale boli ako jedna. Boli sme nerozlučné. Asi do 9 alebo 10 rokov sme sa zvykli držať za ruky. Vždy sme si boli veľmi blízke. Temi bola inteligentná. Dobre sa jej darilo v škole. A bola prirodzene krásna. V lete roku 1993 boli sestry už dospelé a Kristýna chcela Tammy oznámiť niečo dôležité. Práve som zistila, že som tehotná. Veľmi sa so mnou tešila. Myslela som si, že bude skvelé, keď budeme spolu vychovávať svoje deti. Tammy mala vtedy už dve céry. Porsche mala 4 roky a Nikki rok a pol. Mali pred sebou krásnu budúcnosť. 6. augusta 1993 Tammy dokončila svoju pracovnú zmenu v miestnej čistiarni a potom odviezla svoje céry ku kamarátke, aby mohla ísť na nákup. Jej auto nefungovalo, takže si požičala auto svojej kamarátky Michelle. Ale nasledujúce ráno... Tammy sa nevrátila po céry. Jej kamarátka na ňu ráno už nemohla čakať, pretože musela ísť do práce a poslala jej céry k ich spoločnej kamarátke Marte. Marta bola mladá matka rovnako ako Tammy. Takmer celý deň dozerala na deti, ale keď sa Tammy neozvala ani neskôr popoludní, Marta a Michelle zavolali na políciu, aby nahlásili, že Tammy je nezvestná spolu s autom. Boli veľmi znepokojené, pretože nevrátila auto a neprišla si vyzdvihnúť svoje deti. Vyšetrovatelia si spomenuli na opustené auto, ktoré bolo v to ráno nájdené, ale... Keď si overili registračné číslo, nezhodovalo sa s autom Tammy Najverovej. Potom však objavili modrý kabriolet, ktorý si Tammy požičala od svojej kamarátky. Auto síce našli. Ale kde by mohla byť Tammy? V auguste 1993 bola Kristýna v práci, keď sa dozvedela, že jej sestra Tammy je nezvestná. Šéfka mi povedala, že za mnou prišli nejakí detektívy. Keď som vyšla von, začali sa ma pýtať, kedy som ju videla naposledy a či o niečom neviem. Úplne mi to vyrazilo dých. Bola som úplne zničená. Detektívy Craig Reizanen a Michael Babich
Z úradu šerifa v okrese Washtenaw tento prípad dostali až o niekoľko rokov neskôr, ale preštudovali si všetko, čo ich kolegovia preskúmali, hlavne pokiaľ išlo o auto. Vo vozidle nebola krv, ale auto bolo čiastočne zaparkované na ceste. Dvere na strane vodiča boli otvorené a kľúče boli v zapaľovaní. Vyšetrovatelia začali pátrať po Temi blízko miesta, kde bolo nájdené opustené auto pri rieke Huron. Krátko po jej zmiznutí sme mali silné podozrenie, že možno bude v rieke. Ak ju niekto napadol, vyťahol z auta a zabil, bolo by pomerne jednoduché odhodiť jej telo do rieky. Však? Áno. Bolo to veľmi blízko. Prípad nezvestnej mladej matky sa stal najväčším príbehom v celom meste. 24-ročná Temi Najverová je od soboty nezvestná. Jej spolubývajúca sa obáva, že sa jej mohlo niečo stať. Ak niekto má nejaké informácie, čo by ste mu chceli povedať? Zavolajte nám. Alebo niekomu inému, len niekomu zavolajte. Úrad šerifa mal podozrenie, že došlo k najhoršiemu. Máme podozrenie, že bola vážne zranená a ak nie, ďalšou pravdepodobnou možnosťou je, že ju niekto napadol. Pri pátraní využili helikoptéry, potápačov aj psovodov. Miestni obyvatelia prečesali celý les. Bolo to rozsiahle pátranie. Teminy blízky sa obávali najhoršieho. Bola medzi nimi aj jej kamarátka Marta, ktorá sa starala o jej deti. Bola veľmi znepokojená. Jej najlepšia kamarátka bola nezvestná a jej dve krásne céry už nemali svoju mamu. Temi a Marta boli viac ako 2 roky susedy v tom istom bytovom komplexe. Zblížili sa, pretože obe boli mladé matky a Martina rodina sa spoznala s Teminou. Aká bola Temi? Bola veľmi priateľská a pekná. Vždy mi pripomínala Snehulienku. Mala tmavé vlasy a bledú pokožku. Bola veľmi sympatická a milá. Vždy bola veselá. Mala modré oči a tmavé kučeravé vlasy. Vážila 45 kg aj stopánkami. Bola skvelá matka. Bola súčasťou komunity matiek, ktoré v komplexe bývali a navzájom si pomáhali. Navzájom si pomáhali s deťmi a ich deti sa spolu hrali, oslavovali spolu narodeniny a podobne. Keď Temi zmizla, Marta požiadala o zverenie Temininých dcér do dočasnej starostlivosti. Mama chcela, aby boli u nás. Bola presvedčená, že to tak pre ne bude lepšie a bojovala o zverenie do starostlivosti. Teminy príbuzní a kamaráti sa zúfalo snažili zistiť, čo sa jej stalo. Pred zmiznutím bola veľmi vyťažená a vystresovaná. Nie len, že sa starala o Poršu a Niky, ale tiež pracovala v miestnej čistiarni a študovala účtovníctvo na miestnej vysokej škole. Bolo toho na ňu priveľa? Vyšetrovatelia to museli vziať do úvahy. Myslíte si, že by dokázala opustiť svoje deti a celú rodinu a nikomu o tom nepovedať? Nie, ani náhodou. Nikdy by neopustila svoje deti. Vždy chcela byť matkou a tvrdo pracovala, aby sa o ne mohla postarať. Boli pre ňu všetkým. Temi bola diabetička a nemohla prežiť bez inzulínu. 3-krát denne musela užívať inzulín. Podľa každého, kto ju poznal, bolo pre ňu veľmi netypické, aby sa len tak vytratila alebo odišla. Bolo to nemožné. Áno. Poprvé preto, že mala blízky vzťah so svojimi deťmi a podruhé preto, že potrebovala inzulín. Vyšetrovatelia už od začiatku mali podozrenie, že došlo k zločinu. Jedinou šancou, ako nájsť Temi nažive, bolo rýchlo konať. Obyvatelia z celého mesta začali pátrať. Po pátraní psovodov úrad šerifa požiadal o pomoc s pátraním aj najbližších nezvestnej. Moja šéfka sa zapojila do pátrania. Lozila pomedzi konáre a robila všetko možné. Na pátraní sa samozrejme podieľala aj Marta a jej sestry.
Aké to pre vás bolo? Ako ste sa cítili? Bola som smutná. Bolo to strašné. Mala dve krásne dcérky, ktoré nevedeli, kde je ich mama. A kedy sa vráti domov? Pri vylepovaní letákov a prehľadávaní polí, lesov a kalných vôd však niekto chýbal. Nemohla som sa zapojiť, pretože som bola tehotná. A obávali sa, že to môže ohroziť moje tehotenstvo. Nahnevalo ma to. Určite ste tam chceli byť. Ako ste sa cítili, keď ste sa nemohli podieľať na pátraní? Ani neviem, ako to mám slovami vyjadriť. Zlomilo mi to srdce. Chcela som ju nájsť. Chcela som prehľadať každé zákutie a nenechať kameň na kameni. Chcela som ju hľadať. Muselo to byť pre vás strašné. Keď zmizla, poznačilo ma to. Veľmi ma to poznačilo. Bolo to, ako by mi niekto fyzicky vytrhol srdce z hrude. Slovami sa ani nedá opísať, aké to bolo strašné. Keď sme nevedeli, kde je, nemohli sme sa s ňou rozprávať. Nemohli sme jej zavolať, keď sme mali nejaký problém, alebo jej chceli povedať niečo vtipné. O všetko toto sme zrazu prišli. Kým pátranie pokračovalo, vyšetrovatelia začali mať podozrenie, ktoré stále narastalo. Bolo možné, že Temino zmiznutie bolo nejako spojené so sériou zločinov proti ženám, ktorá bola známa ako Michiganské vraždy a písalo sa o nej vo všetkých novinách. Na konci 60. rokov bolo na okraji ciest v Michigane nájdených viacero nahých a znetvorených ženských tiel. Bolo to desivé. Jeden muž, ktorý navštevoval univerzitu vo východnom Michigane, bol uznaný vinným z jednej vraždy a obvinený z mnohých ďalších vražd. Keď Temi zmizla, tento muž bol už 23 rokov vo väzení, takže on nemohol byť zodpovedný za jej smrť. Jeho zločiny však v Ypsilanti ešte stále doznievali. Myslím si, že v komunite ešte stále doznieval strach. Všetci rozmýšľali, či ju mohol niekto uniesť. Čo sa jej mohlo stať? Vyšetrovatelia z okresného úradu šerifa sa sústredili na bližšiu minulosť a rozhodli sa vystopovať Temine posledné kroky, napríklad to, čo robila večer predtým, ako zmizla. Povedala, že si pôjde vyzdvihnúť pár vecí, ktoré nechala v byte, kde predtým bývala, s Gregorym Agnewom. Greg Agnew bol Temin bývalý priateľ a otec jej mladšej céry Nikki. Rovnako ako Marta, aj on ohlásil polícii, že Temi je nezvestná. Tvrdil, že naposledy ju videl večer predtým, ako zmizla, a že sa o ňu veľmi bojí. Polícia samozrejme musela zistiť, čo Greg vie a čo mohol spraviť. Keď Kristina spomína svoju sestru Temi, vždy jej najviac chýba jedna konkrétna vec. Chýbajú mi jej objatia. Neboli to obyčajné objatia. Vždy okolo nás úplne ovinula ruky a pri každom objatí sme cítili jej lásku. Veľmi mi to chýba. O tom nepochybujem. Bola veľmi láskyplná. Musela byť aj veľmi emocionálna však. Áno, ak niekoho ľúbila. Ľúbila z celého srdca. Asi je lepšie, ak si Kristína spomína na objatia a nemyslí na otázku, ktorá ju ešte stále v noci trápi. Čo sa stalo jej sestre v auguste roku 1993? Zlomilo mi to srdce. Neprešiel ani deň bez toho, aby som si na ňu nespomenula. O 25 rokov neskôr reportérka Darcy Morenová objavila v archíve Temin prípad, keď pracovala na oveľa novšom prípade vraždy inej ženy.
Dozvedela sa, že v noci, keď Tammy zmizla, išla navštíviť svojho bývalého priateľa. Aký bol v tom čase? Jedna z Tamminých kamarátok, ktorá poznala aj Grega, povedala, že bol veľmi milý a sympatický. Bol veľmi inteligentný a dokázal opraviť čokoľvek. Presne si pamätám, čo mi povedala. Povedala, že dokázal vziať tri pokazené rádia a vyrobiť z nich jedno krásne nové rádio. Bol veľmi šikovný a príjemný. Greg, rovnako ako Marta, hneď v prvý deň ohlásil na polícii, že Tammy je nezvestná. Keď príslušníčka z okresného úradu šerifa prišla do Gregovho bytu, aby spísala hlásenie, Greg jej povedal, že Tammy krátko po polnoci prišla do jeho bytu a milovala sa s ním. Vyjadril sa, že jeho stretnutie s Tammy v tú noc bolo pozitívne, mali pohlavný styk a Tammy potom odišla v dobrej nálade. Greg tvrdil, že odišla približne o druhej v noci a potom ju už nevidel. Údajne sa plánovala nasledujúci deň vrátiť a priviesť k nemu svoje céry. Keď to nespravila, začal sa obávať a zavolal na políciu. Bola to predsa matka jeho dieťaťa. Napriek tomu, že ich spoločný život nebol jednoduchý, ešte stále mu na nej veľmi záležalo. Prečo sa podľa Grega rozišli? Tvrdil, že už mal dosť jej žiarlivosti. Vždy žiarlila na ostatné ženy a on už toho mal dosť, takže sa rozišli. Rozhodla, že sa od neho odsťahuje. Greg súhlasil a dokonca jej aj pomohol odsťahovať sa zo spoločného bytu. Bolo to len pár dní pred tým, ako Tammy zmizla. Tammina kolegyňa si spomenula, že Greg sa pár dní pred jej zmiznutím zastavil v čistiarni, kde Tammy pracovala. Pohádali sa? Áno, bola to menšia slovná výmena. Bola to agresívna hádka? To by som nepovedala. Keď odišiel, povedala len, nemôžem uveriť, že to spravil. O niekoľko rokov neskôr sa o tomto búrlivom vzťahu dozvedela aj Darcy, keď sa rozprávala s Tamminými kamarátkami. Povedali mi, že každý pár sa háda. Je to úplne normálne. Nikdy na vlastné oči nevideli, že by ich hádky boli násilné. Vyšetrovatelia postupovali štandardne. Keď príslušníčka z úradu šerifa spisovala hlásenie, niečo si v Gregovom byte všimla. Povedala, že tam cítila silný zápach čistiacich prostriedkov. V byte bol neporiadok, ale napriek tomu tam bol zápach bielidla. Príslušníčka o tom informovala vyšetrovateľov, ktorí sa nasledujúci deň vrátili do Gregovho bytu, tentoraz s povolením na prehliadku. Pri prehliadke bytu objavili niečo dôležité. Našli jej kabelku. Bola to kabelka, v ktorej Tammy zvyčajne nosievala peniaze, kľúče a čo bolo najdôležitejšie, inzulín. Inzulín tam však nebol, čo bolo pre detektívov varovným signálom. Zaujímalo ich, prečo by si vzala pár základných vecí a odišla, ale kabelku nechala doma. Bolo to veľmi zvláštne. Áno. Rovnako zvláštne bolo, že v tomto malom mestskom byte našli aj lopatu. Bol to byt v bytovom komplexe. Nedávalo zmysel, že by tam mal lopatu. Prečo mal Greg lopatu, ak nemal záhradu? To je dobrá otázka. A ďalšia dobrá otázka... Na chodbe boli naskladané vrecia, čo bolo tiež znepokojujúce. Vrecia? S odpadkami. Bolo v nich niečo? Možno. V takýchto prípadoch sa často stáva, že jedna chvíľa všetko zmení. V tomto prípade mohla byť tou chvíľou práve chvíľa, keď našli lopatu a vrecia. To však len v prípade, keby ich mohli preskúmať. Kým si detektívy uvedomili svoju chybu a vrátili sa do Gregovho bytu? Lopata ani vrecia na odpadky tam už neboli. Páni. Áno. Veľmi zvláštne. Chápem. Aký je to pocit? Nestalo sa to vám, ale niekomu inému, ale aký je to pocit, keď sa ako vyšetrovateľ vrátite na miesto a zistíte, že tam nie je to, čo vám predtým prišlo podozrivé?
Bola to prinajmenšom premeškaná príležitosť. Dnes to vidíme z toho hľadiska, že máme k dispozícii oveľa viac investigatívnych a forenzných nástrojov ako vtedy. Hneď sme si teda uvedomili, že to bola premeškaná príležitosť. Bola to prekážka, ale Temi bola ešte stále nezvestná a polícia ešte stále neskončila s Gregom Agnewom. Preskúmali oba brehy rieky Huron, prečesali všetky parky a skryté zákutia mesta Ypsilanti v Michigane. Neprestávali pátrať a nikto nemusel nahlas povedať, čo si všetci mysleli. Nech sa v tú letnú noc stalo čokoľvek, Temi to neprežila. Detektívy mali isté podozrenia o Teminom bývalom priateľovi Gregovi Agnewovi, obzvlášť po tom, čo im dvaja svedkovia povedali o noci, keď Temi zmizla. Jeden svedok videl opustené auto. Niekto, kto roznášal noviny, približne o 3:30 nad ránom, videl auto, v ktorom Temi Najverová išla do Gregovho bytu. Auto bolo prázdne a malo otvorené dvere. Bolo to však niekoľko hodín predtým, ako bolo nahlásené, že auto zmizlo. Druhým svedkom bol príslušník z úradu šerifa, ktorý bol v tom čase v tej istej oblasti a videl niečo veľmi zvláštne. Greg prebehol cez cestu nedaleko miesta, kde sa v tom čase nachádzalo auto. Zastavil ho náš príslušník. Greg mu údajne povedal, že bol na návšteve u kamaráta a práve bol na ceste k domu svojej sestry. O 3:30 nad ránom? Áno. Greg nespomenul, že do druhej v noci bol so svojou bývalou priateľkou Temi Najverovou. Bolo na tom ešte niečo nezvyčajné? Vyzeral nepokojne alebo niečo podobné? Prebehol cez cestu. Keď ho náš príslušník zastavil, bol zadýchaný a nohavice mal mokré až po kolená. To je síce zvláštne, ale to, že Greg bol uprostred noci von, nebol zločin. Príslušník mu teda len skontroloval doklady a potom mu dovolil odísť. Detektívy si to dali dohromady, až keď bola Temi vyhlásená za nezvestnú. Uveďte prosím svoje plné meno. Greg Agnew. 5 dní po Teminom zmiznutí Greg súhlasil, že znova príde na výsluh na úrad šerifa. Porozprával sa s pôvodným vyšetrovateľom. Chcem, aby ste mi povedali niečo o Temi. Povedzte mi, čo sa stalo, keď ste sa rozhodli rozísť. Keď som niekam išiel, nech som robil čokoľvek, vždy som narazil na nejakú ženu, ktorá sa so mnou chcela porozprávať. Vždy to bol len krátky priateľský rozhovor. Nikdy som si od žiadnej ženy nevypýtal číslo ani nič podobné. A nikdy som ju nepodviedol. Greg tvrdil, že Temi v takýchto situáciách žiadlila, čo poznačilo ich vzťah. Zašlo to tak ďaleko, že sa museli rozísť. Ako ste sa cítili? Povedal som len v poriadku. Temi vzala svoje céry, odsťahovala sa z bytového komplexu a nasťahovala sa k svojej kamarátke. Greg počas policajného výsluchu trval na tom, že napriek rozchodu v tú osudnú augustovú noc približne o polnoci prišla do jeho bytu a mali styk. Dali ste si pivo, pár minút ste sa porozprávali a potom ste sa milovali. Čo sa stalo potom? Išla do kúpeľne, umila sa a povedala, že už musí ísť. Opýtal som sa, kam chce ísť, pretože boli 2 hodiny v noci. Greg údajne videl, ako Temi odišla a potom išiel na prechádzku. Rozhodol som sa, že zájdem do požičovne filmov a požičiam si kazetu. Išiel som sa pozrieť, či majú otvorené, ale mali zatvorené. Takže som sa vrátil domov. A to bolo všetko. Uprostred noci išiel do požičovne filmov? Bolo to zvláštne. Detektívov však viac zaujalo, že sa to nezhodovalo s tým, čo povedal príslušníkovi, ktorý ho uprostred noci zastavil. Povedal mu, že je na ceste od kamaráta k svojej sestre. Vtedy vôbec nespomenul požičovňu filmov.
Detektívy sa ho opýtali aj na vzťah s Tammy. Mali ste niekedy nejaké nezhody? Áno, párkrát sme sa pohádali a ona niekedy vybuchla, ale ja som mal vždy veci pod kontrolou. Tvrdil, že nikdy nebol násilnícky. Vyšetrovatelia sa však porozprávali aj s Tamminou sestrou a tá im povedala, že žiarlivá nebola Tammy, ale Greg. Bol žiarlivý a kontroloval ju. Nútil ju, aby vždy mala pri sebe vysielačku a vždy s ňou bol v kontakte. Povedala mi, že Greg sa bojí, že na ňu v byte čaká nejaký muž. Bol žiarlivý? Áno, bol veľmi žiarlivý a podozrievavý. Dokonca jej raz pokazil auto, aby bez neho nemohla ísť na rodinný výlet. Greg tvrdil, že ide skontrolovať olej a uistiť sa, že auto je pripravené na cestu. Ale potom zrazu tvrdil, že nefunguje. Museli sme zrušiť výlet. Páni. Keď sme všetci odišli, stačila len chvíľa a auto zrazu znova fungovalo. Nechcel, aby sa stretávala s rodinou? Nie, nechcel to. Videli ste niekedy, že by k nej bol násilnícky? Niekedy som si všimla, že má modriny. Ale vždy len povedala, že o nič nejde. Tvrdila, že to bola jej vina? Nie, vôbec o tom nechcela hovoriť. Vždy len povedala, že o nič nejde. Tammy nikdy nenahlásila na políciu, že by ju Greg týral, ale jej kamaráti boli presvedčení, že videli varovné známky násilia. Jednou z nich bola aj Donna, sestra Tamminej kamarátky Marty. Raz mala rozbitý nos. Vtedy som ešte bola mladšia a výbušnejšia, takže ma to rozzúrilo. Ona však povedala, že ju neudrel. Vraj ju len lakťom pritlačil o stenu a narazil jej do nosa. Mesiac predtým, ako sa Tammy odsťahovala z bytu, povedala svojej sestre niečo, čo Kristínu vydesilo. Povedala, ak sa mi niečo stane, povedz polícii, aby najprv podozrievali Grega. Potom sa ma opýtala, či by som sa postarala o jej deti. Ako ste zareagovali? Opýtala som sa, prečo jej to vôbec napadlo a či sa jej vyhráža. Ona povedala len, že mi nemôže povedať nič viac. Vraj, ak sa jej niečo stane, musím vedieť, že to spravil Greg. Nechcela som jej dovoliť, aby sa vrátila domov, ale nemohla som ju zastaviť. Nepovedala by, ak sa mi niečo stane, bol to on, keby sa od neho nechcela nejako oslobodiť. Nie? Áno. Tammy bola trochu uzavretá, ale videla som jej na očiach, že je znepokojená. O niekoľko týždňov Tammy zmizla. Kristina bola presvedčená, že Greg jej sestre nejako ublížil. A nebola sama. Marta, rovnako ako mnoho iných ľudí, mala už od začiatku podozrenie, že Greg bol zodpovedný za Tammino zmiznutie. To nebolo všetko. Marta povedala polícii, že sa chce podieľať na vyšetrovaní. Ponúkla im svoju pomoc a súhlasila, že si vezme skryté nahrávacie zariadenie. Muselo to byť sľubné, nie? Áno, veľmi. Marta mala v tom čase v dočasnej starostlivosti Tammine céry, čo znamenalo, že sa s Gregom stretávala. Vyšetrovatelia nemohli jej ponuku odmietnúť, takže jej dali nahrávacie zariadenie a potom už len čakali. Nikto si nedokázal ani predstaviť, čo sa stane. Marta spravila veľký krok, keď navrhla, že bude mať skryté nahrávacie zariadenie v prítomnosti muža, ktorého jej najlepšia kamarátka kedysi ľúbila, ale ktorého podozrievala z toho, že jej kamarátke ublížil. Marta povedala detektívom, že sa pokúsi dosiahnuť, aby jej Greg povedal niečo o zmiznutí Tammy Najverovej. Bolo to od nej odvážne. Mohol ju Greg z niečoho podozrievať? Videl by jej na očiach, že mu klame? Zdalo sa, že Marta sa vôbec nebojí,
a Greg si nič nevšimol. Istý čas sa pravidelne stretávala s vyšetrovateľmi, informovala ich o svojich stretnutiach s Gregom a poskytovala im kazety s nahrávkami ich rozhovorov. Martina rodina z toho však vôbec nebola nadšená. Nahnevalo ma, že to robila. Prečo? Pretože to pre ňu ako pre slobodnú matku troch detí bolo nebezpečné. Raz sme sa o tom pohádali a povedala som jej, čo si o tom myslím. Povedala som jej, že sa správa nezodpovedne. Chápala som, že chcela pomôcť svojej kamarátke a zistiť, kde je. Ale naozaj bola v nebezpečenstve. Marta aj tak celé mesiace nosievala skryté nahrávacie zariadenie a každú nahrávku odovzdala polícii. O niekoľko mesiacov neskôr, začiatkom roku 1994, s tým však prestala. Poslúchla konečne varovanie svojej sestry? Nie. Presne naopak. Stalo sa niečo takmer neuveriteľné. Marta najprv Grega podozrievala, ale potom s ním nadviazala romantický vzťah. Áno, presne tak. Marta sa zamilovala do Grega Agnewa. Greg dokázal nadviazať romantický vzťah so ženou, ktorá si bola takmer istá, že bol zodpovedný za Temino zmiznutie. Spolupracovala s políciou a dokonca nosievala skryté nahrávacie zariadenie. Marta prestala spolupracovať s vyšetrovateľmi. Ukázalo nám to, aký je a čoho je schopný. Čo sa stalo? Detektívi nedokázali pochopiť, ako Greg a Marta mohli začať spolu chodiť. Martina sestra Donna si však myslela, že vie, čo Martu ku Gregovi priťahovalo. Bol zručný. Opravoval kamery, bezpečnostné systémy a iné elektronické zariadenia. Vedel zapájať káble, aj stavať domy. Dokázal spraviť čokoľvek. Dodávalo mu to šarm. Marta bola presvedčená, že dokáže opraviť aj všetky jej problémy. Dokonca mu dovolila, aby sa zblížil s jej deťmi, Michelle, Jerry aj Christine. Všetky tri deti s ním začali tráviť veľa času. Bol k vám dobrý? Áno. Dával vám darčeky a podobne? Áno. Čím viac času s ním trávili, tým viac sa pre nich Greg stal otcom. Bol to môj otec. Bol súčasťou vášho života? Áno. Obzvlášť pre Christine, ktorá mala len rok, keď sa jej mama zamilovala do Grega. Boli ste ocko miláči? Áno, vždy skoro ráno vstal a urobil nám raňajky. Vždy trieskal hrncami a panvicami, čo nám lízlo na nervy. Chodievali sme spolu na rybačky, výlety autom, aj stanovať. Vždy s nami trávil čas a veľmi nám pomáhal. Mal uvoľnenú povahu? Väčšinou nie. Bol veľmi ochranársky. Vždy sa chcel uistiť, že sme v bezpečí. V bezpečí? Marta Gregovi zjavne dôverovala. Temina sestra Kristína však nezmenila názor. Snažila sa uistiť, že Temine céry zabudnú na Grega a budú si pamätať len svoju matku. Pýtali sa vás, čo sa jej stalo? Áno, vždy. Už od mala sa ma pýtali, či mama príde domov. Kde je? Alebo či o nej niečo viem. Zlomilo im to srdce. Nedokážem si ani predstaviť, ako veľmi ich muselo raniť, keď sa ich mama nevrátila domov. Viem, že mňa to ranilo. Viem, ako som sa cítila ja. Ale neviem, či sa to dá porovnať so stratou rodiča. Predpokladám, že je to ešte horšie. Deti boli každý rok staršie a dokonca aj potom, ako si ich adoptovala milujúca rodina, sa stretávali s Kristínou a rozprávali jej o svojej mame Temi. Každý rok som si to želala, keď som sfúkla sviečky na torte. Čakala som, že vojde do dverí. Keď zazvonil telefón, vždy som si myslela, že to bude ona.
Nakoniec pochopili, že ich matka sa už nikdy nevráti domov. Marta a Greg žili pomerne bežným životom. Čo o ich vzťahu povedali ľudia, ktorí bývali v meste a mohli poznať Grega a Martu alebo ich rodinu? Greg bol opravár, ktorý pomáhal ľuďom v miestnej komunite a často opravoval aj veci v ich vlastnom dome. Podľa všetkého bol veľmi zručný, pracoval s elektronikou a inštaloval rôzne elektrické systémy. Marta hodnotila študentské eseje, ktoré boli súčasťou štandardizovaných testov, takže mala pravidelnú prácu. Bola veľmi inteligentná, obaja teda podľa všetkého žili pomerne normálnym životom. Aj podľa Martinej céry Michelle všetko vyzeralo normálne, aspoň zvyčajne. Bolo však niečo, z čoho bola trochu zmetená. Keď mala Martina rodina nejaké stretnutie, Greg nikdy nebol pozvaný. Máme veľkú rodinu a oslavujeme všetko, čo si môžete predstaviť. Môj biologický otec bol vždy pozvaný. Aj keď ma pred ním chceli chrániť, pretože užíval drogy a bol vo väzení. Keď sa moja mama rozhodla, že sa zamilovala do Grega, ale Greg nebol na tieto rodinné stretnutia pozvaný, bolo mi úplne jasné, že niečo nie je v poriadku. Môj otec by nikdy nedopustil, aby bol v dome. Všetci mali podozrenie, že mal niečo spoločné so zmiznutím svojej bývalej priateľky. Keď som bola malá, bolo to ťažké. Boli sme veľmi úzko spätá rodina a každú nedeľu som išla na večeru k mame a otcovi. Ale Marta bola vždy sama. Mimo rodiny bol Greg len priateľským a nápomocným susedom ako vždy predtým. Svet sa ďalej točil a nové prípady potrebovali policajnú pozornosť, takže prípad Tammy Najverovej zostal zabudnutý. Keďže vyšetrovatelia nemali telo ani žiadne iné dôkazy o tom, že došlo k zločinu, prípad bol odložený. Niekto však musel niečo vedieť. Bolo to len otázkou času, však? Greg Agnew bol šťastný muž. Aspoň to tak vyzeralo pri pohľade zvonku. Jeho bývalá priateľka Tammy Najverová nikdy nebola nájdená a istý čas bol podozrivý z jej zmiznutia. Ale teraz už žil s Tamminou kamarátkou Martou a Martinými deťmi. Bolo zjavné, že rád plní úlohu ich otca a deti ho zbožňovali. Obzvlášť Martina najmladšia dcéra Kristýn. Boli ste hrdá na to, že ste ockov miláčik? Áno. Bola tu však jedna vec, ktorá bola podľa Kristýn nespravodlivá. Boli ste si vedomá, že váš otec nebol vítaný v dome vašich starých rodičov? Áno, bola. Povedali vám niekedy prečo? Nie, nikdy som sa na to neopýtala. Jej staršia sestra Michelle sa na to ale opýtala. Vždy, keď som sa na to opýtala, moji starí rodičia a dokonca aj tety mi povedali pravdu. Skutočným dôvodom bolo, že si mysleli, že Greg bol zodpovedný za Tammino zmiznutie a že ju zavraždil. Ako pre dieťa to pre mňa bolo ťažké. Jedného dňa, keď už bola Michelle staršia, prehrabávala sa v dome, ako to mladé tínedžerky niekedy robia. V jednej z garáží niečo našla. Narazila som na obal, na ktorom bolo napísané len Najverová. Hneď som vedela, že ide o Tammy Najverovú. V obale boli staré výstrižky novinových reportáží o Tamminom prípade. Michelle obal ukázala svojej mame, pretože sa vždy o všetkom rozprávali. Tento raz to ale bolo inak. Povedala mi, že ma do toho nič nie je. Mám sa prestať prehrabávať vo veciach a vzala mi ten obal.
Možno to bolo len preto, že tínedžerky v tom veku často začínajú vidieť svojich rodičov v inom svetle, ale Michelle sa zdalo, že Greg sa správa čoraz agresívnejšie a chaotickejšie. Čím viac myslela na ten obal, Tammy, svoju mamu a Grega, tým viac bola presvedčená, že niečo nie je v poriadku. Navštívila teda výchovnú poradkyňu v škole. Povedala som jej, že si myslím, že moja mama je v nebezpečenstve. A že si myslím, že môj nevlastný otec užíva niečo viac ako len alkohol. Začína byť agresívny a je silnejší ako moja mama. Necítila som sa bezpečne. Ako zareagovala? Povedala mi, že bude musieť zavolať mojej mame. Moja mama sa o tom ale odmietla rozprávať. Rovnako sa k tomu postavila aj jej mladšia sestra Christine. Greg, teda jej otec, bol jedinou témou, na ktorej sa tieto dve úzko späté sestry nedokázali zhodnúť. Greg bol s nami už odkedy bola veľmi malá. Mali extrémne blízky vzťah. Bol to dokonalý vzťah medzi otcom a dcérou. Roky plynuli a nič sa nestalo. V roku 2013 nastalo 20. výročie dňa, keď Martina kamarátka Tammy zmizla. Všimol si to však niekto? Kristýna robila všetko, čo sa dalo, ale mohla len udržať pri živote pamiatku svojej sestry pre Tammine céry Nikki a Porsche. Často sa ma na ňu pýtali a ja som im vždy povedala všetko, čo som mohla. Veľmi rada o nej hovorím, bola to úžasná žena. Obe dievčatá dospeli, potom odišli na vysokú školu a potom začali pracovať v zdravotníctve. Obe ešte stále rady hovoria o svojej mame. Na čo myslíte, keď sa pozeráte na tieto fotky? Na to, že už nebudeme mať žiadne nové fotky. Na mnohých fotkách som ja a moja mama. Snažím sa vidieť, či sa na seba podobáme. Všetci hovoria, že áno. Takže sa vždy snažím vidieť to, čo vidia ostatní. Sú to krásne fotky. Je na nich vidieť, aká skutočne bola. Toto mohol byť koniec celého príbehu. Mohla to byť len nevyriešená záhada. No potom sa prípadu ujali títo dvaja detektívy. Vedeli sme o tomto prípade a videli sme, ako prechádza z jedných rúk do druhých, až kým ho nedostal Craig. Nemali telo ani žiadne priame dôkazy. Potom sa však na nich usmialo šťastie. S detektívom Babičom sme získali informácie o možnej svedkyni, ktorá bývala mimo štátu. Vycestovali sme teda do Severnej Karolíny, aby sme ju mohli vypočuť. Poskytla nám informácie, ktoré jej mnoho rokov predtým poskytla Marta. Greg vraj povedal Marte, že bol zodpovedný za Tammino zmiznutie a úmrtie. Greg Marte povedal, že v noc, keď Tammy zmizla, sa pohádali, sotili ju a spadla na stôl. Ale bola to len strašná nehoda. Konečne. Svedkyňa tvrdila, že Marta vedela o tom, že Greg zabil Tammy. Detektívy a aj prokurátor boli presvedčení, že to stačí na vznesenie obvinenia. 6. novembra 2014 Craig a Mike spolu so štyrmi ďalšími príslušníkmi úradu šerifa zaklopali na Gregove a Martine dvere. Mali sme na to dva dôvody. Prvým bolo, aby sme sa skontaktovali s Martou a odovzdali jej predvolanie, aby sme ju mohli pod prísahou vypočuť o tom, čo vie o úmrtí a zmiznutí Tammy Niverovej. Druhým dôvodom bolo, aby sme vzali Grega Engiua do väzby pre podozrenie z vraždy Tammy Niverovej. Greg odmietol výjsť z domu. Zabarikádoval sa v spálni v zadnej časti domu. Museli sme vyvaliť dvere, vojsť dovnútra a zadržať ho. Vedel, prečo prišli? Musel to vedieť. Keď sme ho vzali do väzby a viedli sme ho do policajného auta, rýchlo Marte povedal, vidíš, povedal som ti, že ide o Tammy. Greg Agnew bol konečne zatknutý. Detektívy už potrebovali len to, aby Marta zopakovala, čo povedala svojej kamarátke.
Znie to jednoducho však? Greg Agnew netrpezlivo čakal v cele predbežného zadržania v Ypsilanti v Michigane. V nedalekej vyšetrovacej miestnosti sedela žena, ktorá vyše 20 rokov stála po jeho boku. Nastal čas, aby bol po dvoch desaťročiach konečne vyriešený prípad Tammy Niverovej. Dúfali sme, že nám Marta potvrdí informácie, ktoré sme dostali. Ale keď jej položili otázku... Čo povedala? Poprela, že by to našej svedkyni niekedy povedala. Poprela, že Greg sa niekedy priznal k tomu, že by bol zodpovedný za Tammino zmiznutie. Detektívy nemali na výber. Museli sme Grega prepustiť. Aj Marta sa samozrejme vrátila domov. O niečo neskôr mala pre rodinu dôležitý oznam. Krátko potom, 12. alebo 13. novembra, mi zavolala a povedala, že 17. novembra sa s Gregom zosobášia. Svadba mala byť u nich doma. Opýtala som sa jej, prečo to vlastne robí. Prišla ma navštíviť a hneď povedala, že sa vydá za môjho otca, pretože nechce, aby ju znova vypočúvali. Ako Gregova manželka by Marta bola oslobodená od povinnosti vypovedať proti nemu. Martine céry na to mali odlišné názory. Čo ste na to povedali? Bola som nahnevaná. Bol to strašný nápad. Veľmi som sa tešila, že sa moji rodičia konečne zosobášia. Povedzte mi o ich svadbe. Zabavili sme sa. Mama bola veľmi šťastná, sobáš bol priamo v obývačke a mama bola nadšená. Ich teta Sheila odmietla prísť na svadbu. Jej rodičia si už veľmi dávno predtým vytvorili na Grega vlastný názor. Raz mi otec povedal, že jedného dňa, keď tu už nebude, sa zaňho vydá. Povedala som mu, že dúfam, že nie, a ak áno, tak nepôjdem na svadbu. Ona sa zaňho vydala a ja som tam nešla. Niekoľko mesiacov po svadbe sa Greg pomstil detektívom. Podal federálnu sťažnosť za protizákonné zatknutie a špecificky uviedol mená detektívov Reizanena a Babiča. Aký to bol pocit? Mali sme podporu svojho oddelenia a boli presvedčení, že išlo o opodstatnené zadržanie. Úrad šerifa sa napriek tomu rozhodol s Gregom dohodnúť. Vyplatili mu odškodné vo výške 45 000 dolárov, ale popreli právnu zodpovednosť. Bolo to pre vyšetrovateľov ponižujúce, alebo len strategické? Obávali sme sa, že by sme museli zverejniť isté informácie v prípade Tammy Niverovej. Rozhodli sme sa teda, že tieto informácie nezverejníme a radšej sme sa s Gregom Agnewom dohodli na finančnom vyrovnaní. Nemohli vedieť, čo a kedy možno budú potrebovať. V októbri 2017, 3 roky po Gregovom zatknutí, Christine telefonovala so svojou mamou. Plakala. Keď som sa opýtala, čo sa deje, v pozadí som počula, že môj otec kričí. Páni. Opýtala som sa, čo sa deje, či mám prísť. Nikdy predtým som ju nepočula tak plakať. Povedala len, že musí odísť z domu a opýtala sa, či u mňa môže prenocovať. Samozrejme, že som súhlasila. Marta povedala svojim dcéram, že potrebuje odísť od Grega. Opýtala som sa, či si je istá, že je pripravená opustiť ho. Potrebovala som vedieť, či to myslí vážne. Povedala mi, že ju držal na zemi a nechcel jej dovoliť odísť. Vytrhol jej z ruky telefón a povedal, že ak odíde, nech sa už nikdy nevracia. Povedala som jej, že už sa k nemu nevráti a ona povedala, že sa chce rozviesť. Marta mala nasledujúci deň narodeniny. Jej dcéry ju vzali na večeru. Keď vyšli z reštaurácie, Martino auto tam už nebolo. Musel ho vziať Greg. No kto iný? On bol jediný, kto mal kľúče, takže to dávalo zmysel. Mama teda prišla ku mne domov. Pre Kristínu, ktorá mala s Gregom veľmi blízky vzťah, to bolo veľmi metúce. Nikdy predtým nevidela svoju mamu v takom stave.
Vždy ma ochraňovali a veľa vecí predo mnou tajili. Mama vedela, aký vzťah som s ním mala a že bol pre mňa dobrým otcom. Ochraňovala vás aj váš vzťah s otcom? Áno. Marta sa nasťahovala k Michelle. O necelý týždeň neskôr v dome, kde predtým bývala s Gregom, došlo k požiaru. Požiar vznikol v podkroví priamo nad maminou posteľou. Keď som jej zavolala, hneď povedala, že za to bol zodpovedný on. Požiar bol vyhlásený za nehodu. Myslíte si, že to bola nehoda? Určite nie. Keď Marta zistila, že Greg si nechal vyplatiť celú požiarnu poistku, obrátila sa na súd. Sudca jej poskytol šalamúnske riešenie. Poisťovňa a súd sa dohodli, že prenajmú dom na rovnakej ulici a každý z nich tam bude istý čas. Kým prebiehali opravy zhoreného domu, Greg a Marta boli nútení podeliť sa o prenajatý dom. Keďže sa práve rozvádzali, súd rozhodol, že v dome nikdy nebudú súčasne. Od 7. večer do 10. dopoludnia bola v dome moja mama a od 10. dopoludnia do 7. večer bol v dome Greg. Len oni dvaja mali kľúče. Čo ste si o tom mysleli? Bolo to to najhoršie, čo súd mohol spraviť. Marta sa však vyjadrila, že sa cíti pomerne bezpečne a aj tak trávila väčšinu času u Michelle. Približne v tom istom čase počuli detektívy Reizanen a Babič poprvý raz slová Marta, Greg a rozvod v tej istej vete. Hneď videli príležitosť. Vedeli sme, že sa rozvádzajú, takže Marta už nemala zákonnú ochranu. Dúfali sme, že nám konečne poskytne informácie, ktoré má. Detektívy navštívili Martu, ale ona nezmenila svoju výpoveď. Tvrdila, že Greg jej o Tammy nikdy nič nepovedal. Predtým, ako odišli, mal detektív Babič ešte jednu otázku. Opýtal som sa jej, či sa počas rozvodu obáva o svoju bezpečnosť. Povedala, že nie. Len chcela ukončiť manželstvo a konečne sa pohnúť vpred. Zdalo sa, že presne to aj robí. Marta a jej sestry mali spoločnú tradíciu. Každý rok sa stretli, aby si zaspomínali na svojich rodičov. Vždy sme sa stretli na raňajky alebo na obed. Tento rok sme si vybrali obed. Išli sme do miestnej rodinnej reštaurácie, kam sme vždy chodili aj v detstve. Mali sme príjemný obed a rozprávali sme sa. Marta vyzerala lepšie ako kedykoľvek predtým. Vyzerala šťastne. Potom spolu išli na cintorín, aby navštívili hroby svojich rodičov. Bol tam čerstvo napadaný sneh, asi 20 cm. Urobila som veľké snehové srdce. Bol to nezabudnutelný deň. Nikto by si nemyslel, že rodina má nejaký dôvod na obavy. 17. februára 2018 mala Marta naplánovaný celý deň. Bola to jej každodenná rutina. Mala vyzdvihnúť svojho vnuka u Kristín a potom s ním stráviť čas. Vždy prišla skoro ráno. Vstala som už o 9, pretože som vedela, že príde najneskôr o 10. Pripravila som aj špinavú bielizeň, aby zapla práčku. To všetko bolo súčasťou Martinej každodennej rutiny. Ale potom... Keď neprišla ani o 10:30, skúsila som jej zavolať, ale ona nedvíhala. Mali ste obavy? Áno, vydesilo ma to. Prečo? Nebolo pre ňu typické, aby nedvíhala telefón. Niečo nebolo v poriadku? Presne tak. Aj keby len nebola pripravená prísť po môjho syna, zdvihla by telefón. Vedela som, že určite nespí. Vedela, že Marta nie je ani u jej sestry Michelle, pretože mala prenocovať v prenajatom dome, o ktorý sa delila s Gregom. Kristín teda nasadla do auta a išla k domu. Keď zaklopala na dvere, nikto jej neotvoril. Nazrela som cez okno a videla som, že má pripravenú kabelku.
Na pulte mala pripravenú aj termosku s čajom. A všetko bolo pripravené. Začala som búchať na dvere. Nikto neotváral. Zavolala som teda otcovi. Jej otec Greg bol jediný, kto ešte mal kľúč od domu. Požiadala ho, aby prišiel a odomkol dvere. Môžete mi povedať, čo sa stalo, keď prišiel? Len sa pozdravil, ako zvyčajne, podišiel k dverám a odomkol ich. Vyzeral byť vtedy v poriadku? Áno, pôsobil normálne. Mal oblečený pracovný overal a obuté čižmy. Keď som vbehla do domu, vykríkla som. Christine vykríkla a zosypala sa na podlahu, pretože v spálni niečo videla. Len tak tam ležala. Zabalená v prikryvke. Vedela som, že je mŕtva. Len tak tam ležala. Keď som ju zbadala, vykríkla som. Greg pribehol, postavil sa do dverí a opýtal sa, čo sa stalo. Keď ju zbadal, povedal len: Nie. Zdvihol ma z podlahy a vzal ma von. Zavolali sme mojej sestre. Len som vykríkla a potom som položila, aby sme mohli zavolať políciu. Povedala len: mama je mŕtva. Nedokázala sa pozbierať. Len veľmi nahlas plakala. Christine kričala do telefónu. Michelle bola u svojich svokrovcov v Ohio, ale hneď nasadla do auta a ponáhľala sa do Michiganu. Bože, bola to najhoršia cesta môjho života. Len som kričala a opakovala som: Bože, ak ju dokážeš zachrániť, zachráň ju. Vráť nám ju. Potrebujeme ju. Ja ju potrebujem. Moje deti ju potrebujú. Okrem neznesiteľného smútku ju však trápilo aj niečo iné. Nedokázala zabudnúť na niečo, čo Christine povedala. Keď som sa opýtala, či je v bezpečí a či tam je aj otec, povedala, že ju tam nechal. Nechal ju tam s jej telom. Podľa Christine to naozaj spravil. Odišiel? Áno, len tak odišiel. Povedal predtým niečo? Keď zbadal mamu, povedal len: nie. Nič iné? Nie. Detektív Babbage bol jedným z prvých policajtov na mieste činu. Hneď vošiel do Martinej spálne. Ležala v posteli. Bola čiastočne zabalená do prikrývky a na hlave mala úterák. Vyzeralo to, ako by práve vyšla zo sprchy. Na bielizníku pri okraji postele bola položená striekačka s ihlou. Spočiatku to vyzeralo ako predávkovanie drogami. Detektív Babbage však už videl veľa predávkovaní sa heroínom a niečo mu na tom nesedelo. Zaujalo ma, že v striekačke bola veľmi hrubá ihla. Ľudia, ktorí užívajú drogy, nepoužívajú také ihly. Okrem toho bolo zvláštne, že na nočnom stolíku bol filter plný kávových zrn, ale nikde nebol kávovar. Boli sme z toho trochu zmetení. Čo mohli tie kávové zrná znamenať? Prečo tam boli? Pri posteli bola aj poloprázdna fľaša tekily. Keď sme spravili fotografie a spracovali ostatné dôkazy, nadvihol som uterák, ktorý mala na hlave. Všimol som si, že uterák je premočený krvou a Marta má v hornej časti hlavy otvorenú ranu, ktorú sme si predtým nevšimli. Museli sme prehodnotiť situáciu. Bolo jasné, že niekto alebo niečo silno udrelo Martu do hlavy. Rána musela silno krvácať, ale nikde na mieste nevideli krv.
Bolo pomerne jasné, že niekto vložil veľa času a úsilia do toho, aby vyčistil miesto činu. Keďže nikde neboli známky násilného vniknutia, niekto musel vojsť do domu, zavraždiť Martu, vyčistiť krv a potom pozorne narafičiť miesto činu, aby to vyzeralo ako predávkovanie. Kto to mohol byť? Kľúč od domu mal okrem Marty už len jeden človek. Jej manžel Greg. Viackrát sme mu skúsili zavolať a potom sme sa skúsili spojiť s jeho kamarátmi a príbuznými. Chceli sme ho vypátrať a overiť si, či je v poriadku, ale nepodarilo sa nám. Grega Agnewa nedokázali nikde nájsť. Marta Agnewa bola zavraždená a hlavný podozrivý sa bez stopy vyparil. Nevedeli sme, či je na úteku, pretože vedel, čo spravil, alebo nechcel byť v kontakte s políciou, alebo či si mohol nejako ublížiť. Súdna pitva odhalila v Martinej krvi prítomnosť heroínu a fentanylu. Zároveň však odhalila, že drogy neboli príčinou úmrtia. Príčinou úmrtia bolo uškrtenie. Boli sme presvedčení, že Greg škrtil Martu a potom pridržal jej telo, kým jej vpichol drogy. Jeho cieľom bolo dosiahnuť, aby jej úmrtie vyzeralo ako predávkovanie. My sme však presvedčení, že ona sa bránila a museli ju pridržať. Vtedy došlo k súboju a utrpela úder tupým predmetom. Gregova DNA bola nájdená pod nechtami Marty aj na striekačke. Forenzné testy odhalili, že v dome vrátane kúpeľne sa nachádzalo veľa miest, kde bolo umyté veľké množstvo krvi. Keď spracovali dôkazy z miesta činu, vo vani bola nájdená jej krv. Boli sme presvedčení, že Greg umýl jej telo a potom ho vrátil do postele s uterákom na hlave, aby to vyzeralo, že sa predávkovala. A čo kávové zrná pri posteli? Je možné, že ich použil na pohltenie nepríjemného pachu. Ale prečo to spravil? Prečo ju zavraždil? Nezabúdajme, že detektívy Martu krátko predtým vypočuli a ona s nimi odmietla spolupracovať. Práve z Martinho telefónu sa detektívy dozvedeli o tom, že Greg vedel o ich návšteve. Krátko potom, ako sme s Craigom odišli z Martinho domu, hneď kontaktovala Grega a napísala mu, že u nej práve bola polícia a pýtala sa jej na témy, ale nič nepovedala. Vraj by o tom mal vedieť. 3 dní po vražde Gregov právnik zavolal detektívom a informoval ich, že Greg sa neskrýva, ale je u svojho kamaráta. Detektívy navštívili jeho kamaráta. Nenašli tam síce Grega, ale našli niečo, čo bolo neskôr veľmi dôležité. Keď sme prehľadali dom Gregovho kamaráta, medzi špinavou bielizňou sme našli modrý overal pre mechanikov. Vedeli sme, že musí patriť Gregovi a odoslali sme ho do laboratória. Bol to dôležitý dôkaz. Prečo? Na nohaviciach a rukávoch boli kvapôčky materiálu, ktorý bol neskôr identifikovaný ako krv Marty Agnewovej. Bol to kľúčový dôkaz? Áno. Približne v tom istom čase dostala reportérka Darcy Morenová ten záhadný e-mail o Martinej smrti. Začala pátrať, odhalila históriu konfliktov medzi Martou a Gregom a dozvedela sa o ich blížiacom sa rozvode. Polícia jej však neposkytla veľa informácií. Polícia tvrdila, že verejnosť nie je v žiadnom ohrození, ale povedali mi aj to, že to nevyzeralo ako nehoda. Povedali vám toho veľmi málo? Veľmi málo. Prečo? Detektívy ešte neboli pripravení konfrontovať Grega, takže len zhromažďovali dôkazy a forenzné materiály. Martina rodina bola vydesená. Zavolala som na políciu a povedala som, že potrebujem policajnú ochranu, pretože príde ublížiť mne alebo mojej rodine. Všetci Martiny príbuzní dostali policajnú ochranu. Potom, po 5 mesiacoch vyšetrovania, bol Greg Agnew zatknutý a obvinený z vraždy Marty Agnewovej. Martinej rodine sa udavilo. Keď sa príslušník z úradu šerifa v okrese Washtenaw, Andrew Childer, pripravoval na súdny proces, sformuloval si teóriu. Greg vždy kontroloval ženy, nikdy im nedovolil, aby ho opustili. Platilo to pre Tammy Najverovú aj Martu.
Vykreslilo to obraz o jeho osobnosti. Nevedel však, či sudca pripustí, aby porote vyrozprával aj príbeh Tammy Najverovej spred toľkých rokov. Reportérka Darcy Morenová, ktorá sa len krátko predtým dozvedela o Tamminom odloženom prípade, sedela v súdnej sieni a pozorne počúvala, ako sa Gregov obhajca snažil vynechať Tammin prípad z prípadu jej kamarátky Marty. Ronald Gold už od začiatku tvrdil, že to nie je pravda. Tvrdil, že polícia sa už celé roky zamerala na jeho klienta, ale nie je to pravda, pretože on bol v skutočnosti obeťou. Nedokázal som si predstaviť nič nespravodlivejšie, čo sa v tomto prípade mohlo stať. Voči môjmu klientovi v tomto prípade nikdy neboli vznesené žiadne obvinenia. Sudca to však pripustil a 26. augusta 2019 sa začal Gregov súdny proces. Porota si nevypočula len príbeh Marty, ale aj dlho zabudnutý príbeh Tammy Najverovej. V auguste 1993 mala mladá žena menom Tammy Najverová vzťah s Gregom Agnewom. V ten deň bola v súdnej sieni aj Tammina sestra Kristýna. Všetko, čo som v tej súdnej sieni videla a počula, ma šokovalo. Bola som úplne otrasená. Nebolo to ako v televízii, bola to skutočnosť, ale zároveň to bol neskutočný pocit. Keď prokuratúra skončila s Tamminým príbehom a začala sa venovať Martinmu prípadu, aký to bol pocit? Bolo to veľmi emocionálne. Mala som z toho zmiešané pocity, pretože v istých chvíľach som bola len veľmi smutná. Ale niektoré veci ma tiež nahnevali. Bolo ťažké znova sa k tomu všetkému vrátiť. Bolo ťažké pozerať sa na muža, ktorý ma vychoval. Ale teraz sa na mňa ani nepozeral. Pokiaľ ide o dôkazy o tom, že Greg zavraždil Martu, tie boli podľa prokuratúry v ich prenajatom dome. Na stenách aj na podlahe bola krv. Som presvedčený, že ju buď pritlačil kolenom, alebo držal za krk. Kým jej skúsil vpichnúť zmes, fentanylu a heroínu. Potom jej telo odtiahol do kúpeľne, vložil ho do vane, umyl ho a vrátil ho do postele. Prokuratúra tvrdila, že vzorka DNA vrátane vzorky z krvi na jeho modrom overale je nepopierateľná. Gregov obhajca Ronald Gold však tvrdil, že prokuratúra sa vo všetkom mýli. Poviem vám to takto. Môj dojem je, že Greg bol pokojný a príjemný muž. Všetci jeho kamaráti, s ktorými som sa rozprával, mi to potvrdili. Bol to jemný a dobrý muž. A čo dôkazy, ktoré prokuratúra predložila, napríklad vzorka DNA? Ronald Gold tvrdil, že je samozrejmé, že Gregova DNA bola v dome. Býval tam predsa aj on. Bolo len logické, že na mieste bola jeho aj jej DNA. Obaja tam bývali. Prítomnosť DNA vôbec nič nedokazovala. Potom obhajoba začala negatívne vykresľovať samotnú obeť, Martu. Jedným z problémov v prípade bolo, že Marta bola alkoholička. Niektorí ľudia sa vyjadrili, že mala problém s alkoholom a často sa opíjala. Okrem toho si myslím, že keď každý večer trávila sama, užívala drogy. Martiny príbuzní pripustili, že Marta pila alkohol a niekedy príležitosne užívala drogy, ale nikdy nebola závislá. Boli presvedčení, že to nemalo nič spoločné s vraždou. Nie je nepravdepodobné, že mohla niekoho pozvať na návštevu alebo niečo podobné, potom spolu užili drogy a situácia sa vymkla spod kontroly. Stačilo to všetko na to, aby to v porote vzbudilo podozrenie? Obhajoba predvolala ešte jedného svedka, samotného Grega Agnewa. Prisaháte, že budete hovoriť pravdu a nič len pravdu? Áno. Greg sa posadil na lavicu svedkov, aby zodpovedal otázky, ktoré sa oficiálne mali týkať len jednej vraždy. V skutočnosti však muselo byť aj porote jasné, že ide o dve ženy. Jedna z nich bola mŕtva a druhá už dlho nezvestná. Opýtam sa vás takto. Pred 26 rokmi zmizla Tammy Najverová. Mali ste s tým niečo spoločné? Nie. Mali ste niečo spoločné s Martinou smrťou? Nie.
Potom Greg o oboch ženách povedal niečo iné. Niečo, čo prinútilo nečakanú svedkyňu, aby predstúpila pred porotu. Greg Agnew priamo poprel, že mal niečo spoločné s Teminým zmiznutím alebo s Martinou smrťou. Potom však tvrdil, že obe ženy boli násilnícke a oni ubližovali jemu, nie on im. Bola Temi agresívna? Áno. Udrela vás niekedy? Áno. Udrali ste niekedy aj vy ju? Nie. Ako ste reagovali, keď vás udrela? Len som blokoval jej údery. Tvrdil, že aj Marta bola násilnícka. Keď začala kričať, vždy som len zostal ticho. Keď však bola na rade prokuratúra, zdalo sa, že Gregovi zlyhala pamäť. Nedokázal si spomenúť na nič, čo sa stalo v deň, keď prišiel odomknúť dom a Kristina našla svoju matku mŕtvu. Počuli ste jej výkrik, však? Nie, nepamätám si to. V poriadku. Prešli ste do spálne. Nemyslím si, že som tam išiel. Neprešli ste do spálne? Nie. Ani ste sa tam nepozreli? Neviem. Nikdy ste nevideli Martino telo? Neviem. Myslel som si, že si ten deň dobre pamätáte. Nepamätám si to. Darcy bola v súdnej sieni. Všetko sledovala a počúvala. Zdalo sa, že je zmetený. Bolo to iné, ako som čakala. Pamätám si, že na niektoré otázky odpovedal veľmi pomaly. A v jednej chvíli sa zdalo, že ešte predtým, ako odpovedal, si slova len precvičil ústami. Bolo to, ako by to pre ňo bolo príliš komplikované. Prečo sa správal tak zvláštne a zmetene? Prečo odpovedal tak neisto a pomaly, ako by otázkam celkom nerozumel? Musíme si uvedomiť, že strávil dlhý čas vo väzení a mal isté zdravotné problémy. Alebo sa samozrejme len pretvaroval pred porotou. Podľa mňa veľmi efektívne predstieral, že je zmetený, pokojný a trochu pomalý. Nijako inak sa to nedá vysvetliť. Prokuratúra mu na to nenaletila, ani na chvíľu. Keďže som ho poznal a viackrát som ho videl, vedel som, že to nie je jeho prirodzené správanie, bola to len pretvárka. Ahoj. Ahoj. Tu vidíme, ako sa vo väzení rozprával so svojou sestrou. Rozprávali sa rovnako ako my dvaja práve teraz. Odpovedal jej, smial sa a žartoval. Rybu, len vyprážanú rybu. Rozprávali sa o jedle, ktoré si chcel po prepustení objednať. Bolo možné, že bude prepustený? Nebolo jednoduché dokázať, že týral ženy a dve dokonca aj zavraždil. Prokuratúra mu nastražila pascu. Povedali ste, že ste nikdy nemali žiadne potýčky s Martou ani s Tami. Správne. A čo s nejakými inými ženami? Nie. V tej chvíli sa chytil do pasce. Keďže povedal, že nikdy neublížil žiadnej žene, sudca dovolil, aby sme prizvali ďalšiu svedkyňu. Tou svedkyňou bola Connie Brownová. Prečo práve ona? Pretože pred Martou a Temi mal Greg vzťah s Connie. Chcela som vypovedať. Temi ani Marta už nemohli nič povedať, musela som to spraviť ja. Poznáte Grega Agnewa? Áno. Gregova bývalá priateľka Connie povedala porote príbeh o celej sérii týrania, násilia, nedobrovoľného sexu aj únosov. Keď sa ho pokúsila opustiť, údajne ju priviazal k posteli a vyhrážal sa jej elektrickými šokmi. Ako sa vám podarilo uniknúť, keď ste boli priviazaná k posteli? Súhlasili ste, že ho neopustíte? Áno, mala som s ním styk. Dobrovoľne? Áno, aj nie. Nemala som na výber. Mohla som zomrieť alebo mať styk. Connie však povedala, že najťažšie na tom bolo to, že sa tak nesprával vždy. Keď sme boli spolu a vedel, že ho neopustím, bolo to v poriadku. Keď som ale povedala, že ho opustím, chcel ma zabiť. Bola som šokovaná, smutná a nahnevaná.
Toto je Nicole Stevensová, dcéra Connie a Grega. Ona všetko počula tesne pred tým, ako to počula porota. Hneď pochopila niečo, čo jej matka už od mladosti opakovala. Mama mi vždy hovorila to isté. Nikdy s ním nikam nechod sama. Nikdy mi ale nevysvetlila prečo. Connie nikdy nenahlásila zločiny, ktoré voči nej Greg údajne spáchal a jeho obhajca sa vyjadril, že má o jej svedectve pochybnosti. Klamala? Možno celú situáciu trochu zveličila. Nahnevalo ma, čo všetko mojej mame spravil. Gregov súdny proces trval celé 2 týždne. Ale porota sa zhodla na rozsudku už za 3,5 hodiny. Obvinený bol uznaný vinným. Greg Agnew bol uznaný vinným z vraždy prvého stupňa Marty Agnewovej. Tento koniec bol pre Christine komplikovaný. Uľavilo sa mi, že moja mama sa konečne dočkala spravodlivosti a že on to už nikdy nebude môcť spraviť. Bola to pre vás zrada? Áno. Dôverovali ste mu? Áno. Bolo ťažké uveriť, že to naozaj spravil, ale je to pravda. Greg Agnew bol odsúdený na doživotný trest bez možnosti podmienečného prepustenia. Keď som prišla o mamu, prišla som aj o nevlastného otca. Veľmi ma nahnevalo, čo sa jej stalo a ako sa jej to stalo. V ten deň sa konečne dočkala spravodlivosti. Martiny príbuzní sa neskôr stretli v deň, kedy by oslávila svoje 50. narodeniny. Bola to oslava spravodlivosti. Vypustili sme fialové balóny. Fialová bola jej obľúbená farba, ale je to aj symbol obetí domáceho násilia. Na tejto oslave spravodlivosti však ešte stále niečo chýbalo. Bolo skvelé, že sme si mohli uctiť pamiatku mojej mamy, ale ešte stále nebolo po všetkom. Prečo? Nemohli sme zabudnúť na Tammy. Jej prípad je ešte stále otvorený. Ona a jej rodina si zaslúžia rovnakú spravodlivosť, akej som sa dočkala ja. Darcy Morenová už nedostala ďalšie správy od anonymného autora prvého e-mailu, ktorý odštartoval jej vyšetrovanie Martinej smrti a znova oživil záhadu Tammyho zmiznutia. Darcy Morenová ešte stále pátra po odpovediach. Myslíte si po všetkom, čo ste sa už dozvedeli, že o prípade Tammy Najverovej ešte budeme počuť? Neviem. Ešte stále som v kontakte s políciou a viem, čo obe rodiny chcú. Ešte stále na tom pracujem. Detektívy Reizanen a Babič tiež ešte stále pracujú na prípade. Do akej miery predpokladáte, že Tammyna vražda bude niekedy vyriešená? Už sme veľmi blízko. Pravdepodobne nám už chýba len pár posledných dôkazov. Ak pre nikoho iného, tak pre Tammyne céry. Chcem vedieť, čo a prečo sa stalo. Chcem zistiť, kde sa nachádza jej telo. Bol to úplne bezcitný zločin. Áno. Je to pre mňa nekonečné utrpenie. Nedá sa cez to preniesť. Snažím sa čo najviac smiať a usmievať. Ale ešte stále cítim tú bolesť. Nikki a Porsche každý rok v deň narodenín svojej mamy počúvajú, ako im ich teta Kristýna rozpráva príbehy o mame, ktorú už nikdy nebudú mať šancu spoznať. Nedá sa na to zabudnúť. Bolesť sa časom trochu otupila. Aspoň pre mňa, ale ešte stále ju cítim. Kým môžem pomáhať jej dcéram uctiť si to, aká úžasná bola a akú krásnu dušu mala, stojí to za to.
It's worth it. A nikdy s tým neprestanem. I'll keep doing it.